Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Začíname 94. kolo. Mám 5 životov, 7 napoved, žiadne platné ovplyvnenie. A keďže začíname, tak by to mohlo ísť celkom rýchlo. Postup medzi tými úrovňami. Oslobozené divadle pracoval s Voskovcom a Berichom, skladateľ Suchy. Jaroslav Ježek. Nezačínam dobre. Voskovec, Verik. Voskovec, Verich, Ježek. Pre číslo bude na miesto otáznika. Číslo v strede. Aký je súvis s tými ostatnými? 72, 6. 31, 12. Že to vydelím, 72 deleno 6 je 12. 12 je aj tu v rohu. 12. Toto by som odčítal a výsledok delenia by som pripočítal nejaké zvláštne. 112 deleno 7 je 1, 16, 16 krát 7 to je 16 krát 7, to mám 64,2 70, no to vychádza. Takže 16 tam vychádza. Mi to odčítanie teraz nepomôže. Fú. 56. Čím to môže byť? Na pohľadu. Mám, to asi na konci využijem, len sa to pokúsim nejako zistiť. No najdôležšie by bolo všetko poščítovať, len to mi nejako nechce sedieť. 31 plus 6 ešte, radšej dokopy 82, 88, 90, 100, 172 a toto. To už bude o mnoho väčšie. 112 plus 56 je 162, 168, 175, 175, 195, 203, 205, 205, 232. To je náraz 160. Naraz o 60. A tu 126 plus 7, 133, 143, 151, 152, 212, momentálne 212. Tam bol naraz o 60. Dáme na povedu 61. Dve rovnaké čísla. 61, 61. Dve rovnaké čísla, len tu nie sú dve rovnaké. Neviem prečo 61. Puerto Rico, Ečko, prvá svetová vojna skončila v roku 1918. Aké som úrovni?
Stále bronzové, 152, tak už to naskočili tie čísla. V ktorom štáte Južnej Ameriky je úradným jazykom portugalčina v Brazílii? Českomoravská vrchovina vznikla v Prvohorách. Koľko zápalí to treba premiesniť tak, aby nová rovnica bola tiež správna. 9 minus 3 je 6. Z toho to sa dá urobiť. 3 plus 3 je 6. Toto presuniem sem. 3 plus 3 je 6, takže 1. Skrátka pre americký dolár USD. 26. december, to je Štefan Batola. Batola je prvý až tretí rok. Dobre, najlepšie napovedy sú fuč. Ondřej Ládek, Sindl X, stál na začiatku kariéry. Netuším. Vysoká škola ekonomická, netuším. Valíske Alpy. Dal by som Francúzsko alebo Švajčiarsko. Dáme Švajčiarsko. Valíske Alpy, Švajčiarsko. Mesto Fairbanks v Kanade alebo na Aliaške. Aká má Aliaška? Máme Aliašku. Almužná je Milodar. Ktorá krajina získa najviac medailí na zimných olympijských hrách? Nóri. Určite Nori. Nespútaný Django, Tarantino. Stuttgart je v Nemecku. V starých povestiach českých nenájdeme príbeh o Jánovi Husovi. Karol IV. Mal 4 ženy. Provence, Francúzsko. Čo nenájdete v hre Človeče, nehnevaj sa. Kráľovnu. Mrzne teplota. Pri akej teplote mrzne voda? Nápovedu. 0 stupňov. Najvyššia hora v Českej republiky je Snežka. Koľko je tu trojuholníkov? Jeden veľký trojuholník. Druhý veľký. Trojitý. Tretí veľký trojitý. Potom také dvojité. Štvrtý. Piatý. Šiestý. Siedmý. Ôsmý. A deviatý. Ešte opačným smerom. Tu je 10. A iné opačné veľké nie sú. 10. Ešte tým malé. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Teraz neviem, či... Bolo ich 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Že by 26. 27. Jeden som niekde zabudol, ale kde? Opačne je iba takýto 27. Iný tu nenájdem, opačný veľký. 27.
jeden veľký, potom trojitý druhý, tretí a štvrtý, niečo nezabudol tento štvrtý, potom dvojitý 5, 6, 7, 8, 9, na vrchu 10 a opačný 11. 11. 2, 4, 6, 7, 18, 2, 4, 5, 23, áno, 27. Je 27. Dva životy, fuč. V prvom štáte leží mesto. Je to Budapešť. Budapešť. Najväčší český rybník. Tri ožišky pro popelku. Volíček. V ktorom muzeu môžeme nájsť slavný obraz Mona Lisa. Čo bude na miesto otáznika? 18, aby to bolo rovnaké. 9, 9, 18, 27. Láka má 18, neviem prečo. Koľko smajlíkov bude na miesto otáznika? Jedno srdce sú dvaja smajlíci. Tri srdce, šesť smajlíkov. Dvakrát dva sú štyri. Ktorý spevák napísal pesničku Rúže z Texasu, Matuška. Písne Kozmické neroda. Matragi, Blanka, Matragi. Ktorý s filmom Nadšených podľa Hrabala bol ocenený Oscarom, ostro sledované vlaky, tradícia, odpovednosť, prosperita, čas na srdci nás, nepracuje pro nikoho z nás, čas je proti nám, čas je proti nám. Norsko fjordy, na Šumave pramení Vltava, riaditeľ školy sa volá Skinner. Najvyšší vrchol Malej Fatry, veľký krývaň, najlepšia česká priepasť je Hranická. Staroveký divosmet sveta 7. Sila, ktorá nás za všetky predmety priťahuje k zemi. Bartoška, Jiží Bartoška. Bandurky sú zemiaky. Rastliny jedia bylinožravci, štyri krúžky Audi, hlavné mesto štátu Alabama, neviem, Malorka, Malorka, Minorka, Baleári. Ako v meste som dala na deje českého seriálu Místo zločinu Plzeň. Ktorá vlajka patrí Liberii, to sme už myslím, že mali Ečko. Cčko. Ačko, Bčko. Ačko, je to nejako domotané, nie? To je Ačko. Ako ono bolo to je Cčko? Liberia. Ja tam je Puerto Rico a Liberia. Ja aj to si mýlim. Takže Liberia je toto. Liberia. Už len dva životy.
Zatiaľ nie som spokojný. Mocný na osmička. Najvyšší na svete žirafa. Dve zapálky, tri zapálky, štyri zapálky a päť zapáliek je tuto. 1, 2, 3, 4, 5, 3. Shakespeare sa narodil. Vymeníme otázku. Pfu, veľké na obrázku pletím. 1. To sa berá ako jeden kvet. Alebo dve, ale asi jeden kvet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Opäť ich bude 27, 23 len. Tak som započítal toho veľa. Posledný život. Helicery majú, by som dal asi pavúky, tu by mohli byť tí klepetá, alebo čo to je. Posledný život. Otec science fiction, Bern, že by. Takže vypadá dvojka, jaká k menu. Dvojka, štvorka, peťka je furt, čo stáva 1, 3, 6. 1, 3, 6, toto je moc šticaté, zostáva 3, 6, 3 dieriky, tu je veľký špic, takže trojka. Česká republika do Únie 2004, vznikla 2004, doplňte číslo, 3, 5, 7 je párne, by to mali byť. No a teraz koľko? 3 alebo 4? Vymeníme otázku. Český Krumlov, južné Čechy, tak niečo z tohoto. Už nemám žiadnu nápovedu. Český Krumlov by som dal, to žlté by som aj dal možno. Alebo červené, čo dám červené, to je školka. Bolo to 5. Zelené, toto je český Krumlov. Dobre, nespokojnosť.